Syntetiza kyseliny maslovej z soli a pH minus do bazéna, čiže hydrogen séran sodný. Odvážme teraz maslom sodný, alebo teda cmar, tie slovenské názvy, no. Tu bude zdroj butyrate ionov. Dobre, toto sa mi dobre podarilo vysypať. Teraz pre zmenu zapchať lievik. Dobre, odporúčam sypať pomaly takto, aby sa to nezapchalo zasa. Alebo si kúpiť lepší lievik, ktorý má širšie hrdlo. Teraz odvážme pH minus, jasne zase musím urobiť bordel. Ešte lepší spôsob naberania. A znovu to tu nasypme a zapchať lievik, ako vždy. Teraz ešte žiadne reakcie by sa nemala diať, lebo obe látky sú v tuhom skupenstve. Ale to sa za chvíľu zmení. Teraz keď tam naliem horúcu vodu, reakcie môžu začať. Obe látky sú vysoko rozpustné vo vode. A keď sú rozpustené, už môžu reagovať. Teraz už môžu cítiť smrad. Smrdí tak z vratky. Pomiešať, lebo na spodku môže byť ešte kúsok suchých reaktantov, čo nie je ideálne. Vetrám to kvôli tlaku pre istotu. A toto žlto-oranžové, taký olej, tak to už je také kyselina maslová. Čiastočne rozpustná vo vode, ale to nie je problém, keďže tu už je nejaká sol. Teraz to poďme dať do Erlenmeyerovej banky. Odtiaľ to chcem vycúcať pipetou. Ja viem o ten separačný kus skla ako na obrázku, na obrazovke, no. A tak teraz to plachnem ešte trochu vodou a nečistoty ako síran sodný a nezreagované chemikálie zo začiatku by mali zostať vo vodnej vrstve. Preferujú byť rozpustené vo vode ako v organických látkach. Tak teraz to vycúcajme tou pipetou. Veľmi opatrne, tu sa tak trochu nenakvápem, ale však čo sa môže stať, iba to tak neviem koľko dní, týždňov môže smrdieť. Dajme bezpečne do sklenenej fľaštičky s polypropylenovým vrchnákom. Ďalšie vyplachovanie, úplne, že čo je tá pena, dúfam, že zmizne. Keď to dám do fľaštičky, tak to už môžeme konečne uskladniť pekne von. Fľaštičku som obliala, v tejto sračke na videu je nejaká kyselina maslová. Daj like pre viac.